Ahojte, v tomto videu si predstavíme vlnu Zauberball Crazy od nemeckého výrobcu Schoppelwelle. Jej zloženie je 75% vlna a 25% polyamid. Takou zaujímavosťou je, že firma Schoppel dáva do ponožiek polyamid, ktorý je v prírode rozložiteľný za 5 rokov, čo je veľmi, veľmi ekologické. Na 100 gramov má 420 metrov, toto kopko môžete pliesť ihlicami háčikom 2 až 3 mm. Zaujímavosťou tejto vlny je, že ona sa vlastne skladá z dvoch nitiek, pričom každá je inej farby. Preto vždycky každá várka, keď nám príde a objednáte si aj takú istú farbu, nás niečím prekvapí, takisto každé kopko bude jemne odlišné, ale o to je to štrikovanie zábavnejšie. Je vhodná určite na ponožky. Vlastne ona je originál ponožková tým, že tam je ten polyamid. Ten polyamid v ponožkových priadzach býva preto, aby boli ponožky odolné, aby sa nám tak ľahko nepredrali. Ale takisto s nej viete upliesť kľudne šatku, ktorá bude parádna, farebná. Viete ju použiť ako kontrast do rôznych vypletaných norských vzorov. Viete si s nej upliesť svetrík, ten bude síce tenší, nebude nejak extra hrubý a teplý, ale určite na takú kancelárskú zimu bude fajn. Link, kde si môžete túto vlnu kúpiť v našom obchode www.vlnanapredaj.sk, dám určite dole do popiskov. A takisto vám tam dám link na Ravelry, priamo na výrobky, ktoré plietli šikovní ľudia z celého sveta práve z tejto vlny. Keď sa tam budete preklikávať, nebudete vedieť, čo skôr si s nej chcete upliesť. Taká je krásna. Dovidenia na budúce.